Tak, máme posledný deň tu. Dneska sa sťahujeme do ďalšieho ubytka. Takto, sedačka je lanovke pekne. Tako dobre otočená hojdačka. Rebra, kúsko, sír, šalát, všetko tam je. Takže dorazili sme. Tu máme dvorček s krásnym výhľadom na hrad. Vzduch 31 stupňov. Pekne sme niekde do tropov, ja neviem, sme v Alpách na juhu Rakúsku, Tyrolské Alpy a 31 stupňov. Heinfels sa nachádzame a to je hraničné mesto do hranice s Talianskom. Takže my vlastne odtiaľto budeme chodiť, vychádzať každý deň. Tu máme ubytko a vychádzať budeme každý deň do Talianska, do Dolomitov odtiaľto. Tak, máme posledný deň tu. Dneska sa sťahujeme do ďalšieho ubytka. Takže máme presun, už sme všetko pobalili, ešte si tu vezmeme toto. Kefku, pastu. A môžeme pomaly ísť. Máme nejakú bazležinu ešte. Máme zase krásne vonku. Takže odchádzame cestou, máme vodopád. A ešte niečo. Ešte možno pôjdeme na nejakú lanovku teraz. Ubytovaní sme teda boli v Gröbming meste. Priamo prakticky v centre pri kostole. V dvojposchodovom byte. 6 dní, 5 nocí. Ak sa nemýlim, nejakých 18 000 a nejaké drobné pre 5 ľudí a 2 psy boli plus 50 € za celý pobyt, takže normálnejšia suma. Inak sa tu občas miestami úplne stvokli s tými psami, takže asi tak. Tu už sme pobalení, áno, všetko máme zbalené. Už si skontrolujem skriňu. Dobrý. Dobre, pohoda. Tak, všetko máme. Toto spakujeme, dolu odnesiem tiež. A budeme pomaly odchádzať, takže ideme ponosiť veci do auta. Takže zatiaľ. Tak, čas máme dobrý. Je nejak koľko? 3/4 na 9. Auto máme naložené, do 10. je checkout. Ešte si tu doložíme pár drobností. Alebo drobností, toto jedlo. Bože, to je ťažké. Zahákneme pekne. Sice to tu má čo držať všetko dokola, ale tak sa to tu nerozsype. Tu nejaké boty. Tu mám ešte techniku. Harddisk, stabík a tak ďalej. V takejto super mini rušovom vaťvošku. Takto no, na balení chladničku zapneme. Keď budeme odchádzať, snad nezabudnem zapnúť chladničku, si to opakovať. Zamkneme auto. Pôjdeme pomaly na cestu smer, povedzme Silian, nepamätám, tesne pred Silianom. To je skoro na hranici Rakúsko-Talianska, fakticky to je na hranici. A tam máme ďalšie ubytko, dom s výhľadom na hrad. Priamo pred hradom je dom a tam dneska pricestujeme, po ceste sa stavíme na ešte vodopád Johannes Wasserfall a možno teraz na lanovku, to sa ešte dohodneme. Ešte máme hoďku do checkoutu najneskôr, takže v pohode. Sme teda tu v tom modrom domci, horné poschodie, kuchyňa, obývačka a tak ďalej a podkrovie, alebo vlastne to šikme pod strechou, tam otvorené okno na našej izbe. Tam sú izby. Bolo to fajn ubytko. Takže všetko dobré. Tak to sa tam ide. Po schodoch hore do tých dverí. A tam je chodbička a normálne dvere ešte do bytu. Takže tak zatiaľ. Tak pomaly budeme odchádzať už. Máme 9:39. Holky šli ešte dovzdať kľúče. Jovík. Ahoj. Si pripravený? A ideme na lanovku teda Hojserkaibling. No tam sme ešte neboli, tak tam ideme. Je to 7400 metrov, ale ešte sme tam neboli, takže to chceme vlastne vidíme. Mám posledný deň Summer Card platnosť, takže to využijeme cestou. Natankovať niekde na Eni, alebo podobne, asi na Eni budem brať, tam som zvyknutý. A potom smer Johannes Wasserfall a fičíme na ubytko, máme to celkom ďaleko, nejaké 3 hoďky do toho Silianu zhruba čistého času, bez pauzy, čož budeme to stáť na viac miestach. Check-in tam máme od 2:00, takže to je fajn, ideálne. Prídeme tam, typujem okolo 3:00, plus minus, odhadom, možno 4:00. Vyložíme veci a možno, že ešte zbehneme na Lago di Braies na poobede, keď už tam cestu otvárajú. 4:00, 16:30 myslím, že zase otvárajú.
a vybehneme sa tam mrknúť, už tam bude snad menej ľudí a máme tam možno príjemnejší západ slnka a niečo také, neviem vôbec si predstaviť, uvidíme ako to tam bude vypadať. A to je dnešný program, ešte asi by sme možno mali zbehnúť do obchodu, to sa pozriem, dokedy je ten spár otvorený v tom Siliane, takže tak zatiaľ. Tak, už prichádzame do Häuser Kaibling, lanovka, tu niekde zaparkujeme, veď tu nikto není. Kde sa tu ako parkuje? No ideme zistiť. Zaparkovali sme, trošku zmetok, ale len tak trošičku. Na boku cesty to je také nejaké malé parkovisko, písalo tam, myslím, že išla to preložiť na veľká a vyzerá ich, takže je to dobrý, že tu stojíme. OK. Tak nakoniec nemôžeme tu parkovať, to je len pre zamestnancov. To je zatvorené za rampami a tam hore myslím, že stali autá, tak tam sa ideme previesť, tam sa asi bude dať parkovať. Parkovanie je tu za budovou, trochu ďalej, normálne obrovské parkovisko. Bolo free, skoro celé voľné vlastne. Ďalšia lanovka, taká jak na Unekjet, taká 4-miestna. Či nás pustí na tú sedačkovú ešte, vím z hore. Hore, neviem kde to končí, niekde hore. Vyskúšame, možno nás to pustí, možno nie. Tak ideme na sedačkovú. Tak ideme sami. Tak ideme v sedačkovej lavíne, lanovke. Takto, sedačkovej lanovke pekne. Vyšli sme hore, až k tomuto, neviem čo to je. A tam sa dá ísť ešte vyššie, peši pekne. A tam už nejdeme, lebo sa neponáhľame, ale ideme na druhé ubytko, takže tam už nebudeme vychádzať. Sme len tak ešte šli si vyžiť výhľady. Celkom dobre otočená hojdačka. Židu. Takéto krásne reštaurácie tu je. Do kolečka, presklená. Pekne to vypadá. Pekne to tam je. Pohojdaný? Je to úplne skvelá hojdačka. Máš si utovku, tak hoci ako. Hej, toto je Anetkina. Vzala si mi vodu? Dobre, vzala. No. Je. A ideme dolu. Tak už sme zišli dolu a ideme teraz na Mekáč sa najesť. Tak máme tu Mekáč s takýmito niečím. Také vrepy. Fajné kurácie. Kolu. Taká klasika proste. Pejsek nám tu ležka, odpočíva v tieni pekne. Po svojom baťošku. A pokračujeme ďalej náš road trip Alpami. Sme to oprieť o kolu. Tak. Tvoríme si vrep. Som hladný, takže mi to určite bude chutiť. Posúva. Drží, dobre. Keď nejaký včerajší deň sa budem volala, že budeme si paškovať. Vrep v Rakúsku. Sír, šalát, všetko tam je. No konečne sme došli už. A máme pekný výhľad na hrad. Budeme bývať v tomto dome. Takto pri hrade. Takže dorazili sme. Tu hore parkujeme. Také parkovacie miesto. Tu máme dvorček s krásnym výhľadom na hrad. Altánok. Tam je ešte terasa. A tu sa dostaneme ísť znútra. Pôjdem. No. Tu sú dvere. Ako sa tie dvere otvárajú zvonku? To mi nešlo. Veľmi ťažko. Asi nijak. A to má jazyk tu. To sa nedá zvonku. To by sa nemalo, veď práve to, že naklúži ma. Áno. Tak. Záchod 1. Izba. Anetka. Na šíro sme to prepli. Takže to je kúpeľňa. Trošku užšie priestory. Tu je sprcha. Sprcháč. Tu je izba, záchod, vchodové dvere, veľa priestoru, tu je to nejaký kumbal, veľký šatník, alebo čo ja viem, si šatník, no hej, sú také skrine. Povedzme, že to je niečo také, ako šatník, to som otvoril opačne, to zatvorím opačne. Tu sú skrine, veľké, tu máme izbu my.
Krásna posteľ, výborné ukážky, meké, nejaké normálne. Taká skrinka, televízor úplne zbytočne. Televízor nás nezaujíma. A to najlepšie je tu. Bo najlepšie. Tie dvere sú trošku také... Nie som istý v nich. Tu je nejaká žalúzia elektrická, očividne. Á, jasné. A ako sa to dáva hore? Skúsime takto. Sme opačne. Dobre. Toto dáme asi zrýchlené, lebo to ide docela pomaly. Keďže sme... Jovi, čakaj, keď sme pri tom. Čakaj, Punčo. To si môžeme zaklopiť. Aj keď cez to vidíme hrad. Máme výhľad z izby rovno na ten hrad. Dáme ten hrad. Tu je tá terasa, takže ja teraz idem výjsť na tú terasu. To sa zatiaľ dodvíha. Tu je zákryt balkónový, veľká terasa. Obrovský priestor, tu si budem dávať kávu ráno. Tu je vstup do kuchyne. Sa za chvíľu dostaneme, tu je sebínko. Ahoj! Tu je kuchyňa, tu máme tie schody dolu. Dvorček, tam ten altánok. Tu je ten hrad, to je krásne, proste tá scenéria. To není o čom. To sa mi zatvorilo, takže tak to vojdeme pekne. Je tu chladno, tak si to necháme zatvorené. Chladnička s mrazákom, myčka, všetko tu je. Robíš mi kávu? Či skúšaš iba? Snažím sa, nie, když to zapína. Akože power? Nebo nejde tá? Takže hej, väčšie svieže nahriať treba. A to vonku mamke nič nehovorí. Neviem, zistíme. Tu je veľký stolík, obývačka, teda obývačka, gauč. Obývačka. Nevadí. Veľká telka, okná. Esta je to výhľad na hrad. Tie žalúzie sú super. Takže pecka. Joke už pije. Ohromne veľké to je. Ešte tu je predsieň, na boty, na bundy. Paráda. Čo si ideme z príchodu? Sprchu? Kávu. Sprchu som si už dal, ako vidno. Vlasy čerstvo umyté a sprchované. Kafíčko. Studené kafíčko. A ja kde sedím? Tu si posun tak stoličku, aby si mal výhľad. Tak asi k tomuto. Poď aj si tam. No. Proti slnku rovno. Jovi! No perfektná terasa, že? Perfektná, nie? No, topka. Kým kým zajde slnko, tak takto som si donesol z auta topánky na to, aby som mohol chodiť na záhradu. Na terasu sa dá aj po nožkách, tam je to ako fajn. Ale keby chcem ísť ďalej, normálne na záhradu, tu uvoľniť. Bože, to sú mechanizmy. To sú mechanizmy, toto. Gumičky, miesto šnúrok. Tak, môžeme. Poď, ideš? Na záhradku? Ideš? Poď. Poď, zavrú ťa dvere, poď. Ideme sa prejsť trošku na trh. Tuto takto zidíme dolu. No, záhrada tu je. To hneď vyskúšame. To je akože na východ slnka. Možno nie je východ, respektíve teraz to zapadá tam. Tá SVR, tam je aká chata hore. Bombové, celkom kopec, no. Tam je kde východ, takže niekedy do poludnia tu byť, bude krásne vyhrievať na opalovanie. Do poludnia, než by som sa šiel opalovať. Tu je altán, ktorý nemá strechu. To škoda, lebo keby pršalo, čož nás nečaká. Má pršať vôbec, má byť 30 stupňov aktuálne, keď sme prichádzali. Písalo na ceste, bol teplomer, taký ten ukazovač teploty a že vzduch 31 stupňov. Prišli sme niekde do tropov, ja neviem, sme v Alpách na juhu Rakúsku, Tyrolské Alpy a 31 stupňov.
Teraz už je teda chladnejšie trošku. Tá chladnejšie, menej stupňov. Je tu extrémne príjemne, som tu tak v kraťasoch. No, tu je altánok. Altánok. Samozrejme kopa pavúčin, to je normálne, však je to v prírode. Posed. Taký záhradný posed set. Nejaký klasika. Nejaký kvetík. Tu ten burk. Tam je aktuálne zápasovka. Za chvíľku tu zajde za ten kopec. A určite sa tu akože docela rapidne ochladí. Zvedavý, ako to bude večer. Večer ešte natočím niečo, keď tu bude svietiť svetlo. Že je to tu fakt krásne, ja som zvedavý, ako to bude sa dať zapáliť svetlo na tom altánku. V tom altánku svetlo nevidím. Tu svetlo. Neviem, možno tie kocky sú svetlá. Ale tuto na terase, tam sú svetlá na terase. Takže nejaké svetlá tam sú. Tam máme izbu, kuchyňu. Hore je ešte teda jedno ubytko. Oni majú tiež výhľad na hrad z balkóna a tak. Máme nejakú markízu tam. My to máme podľa mňa lepšie. Vybrali sme to dobre. Vybrali sme schválne dolné ubytko, aby sme mali lepší prístup kvôli psom sem na záhradu. Logicky je to proste lepšie. Vedel by som takto žiť, no, kľudne. Úplne kľudne by som takto vedel žiť. Dáme fotku. S burgom rozmazaným vzadu. Inak teda sme, to je v Heinfels sa nachádzame. Hrad, neviem aký názov má. Proste v Heinfelsi je jeden hrad, je to také malé stredisko, povedzme. Predmestie Silianu, ktoré je tam trošku hlbšie ďalej, mestečko Silian. A to je hraničné mesto do hranice s Talianskom. Že my vlastne odtiaľto budeme chodiť, vychádzať každý deň. Tu máme ako ubytko a vychádzať budeme každý deň do Talianska, do Dolomitov odtiaľto. Sme tu 4 dní, dúfam aspoň. Presne neviem, všetko to moja milovaná Anabelka zariaďovala. Ale dúfam aspoň 4 dní, že sme tu, nepamätám si presne. Mám pocit, že áno. Tam už vidno vlastne Taliansko, je tam už tie kopce vzadu. A potom sa sťahujeme, pokračujeme ďalej car tour, alebo čo to je, do road trip skôr, do Bibione, k moru. Z hor k moru proste. Dáme si väčšiu, mňam. Vonku je už trošku tma, slabšia, tak už sa nám trošku zotmelo. Tak aha, ako vypadá ten hrad. Uvidíme ešte, keď bude väčšia tma. Začíname našu túru okolo Trečíme. 2300 metrov nad morom parkovisko. Takže si prejdeme nejaký okruh. A ideme ďalej. Okruh. Neboj, nespadneš. Dobre, ideme po boku. Ak vás moje videá bavia, tak mi dajte prosím odber a like. Ďakujem a ahoj.